Kamera, akcia. Počkaj, vy ste ale kakte. Ivan! Počkaj, ja som... To jak si máš tú vrchu? Čo si to dal? Nie som ich dal. On sa na to súžial. Nie som ich dal. Nie som to ráda. Mám sa dívať na teba? No a teraz skús ty. Ale to ja to nedám. Už ste mali ísť. Už sme mali ísť, ne? A ďalej neviem, čo mám robiť. To ako ste tu všetci pomilení, lebo včera vás tu všetci nazývali, že Majka. Hej? Nazývali Majka, no ju nazývali Zuzka a teba Majka. Nesmieš sa, no, nedal svetia. Nesmieš sa toho tak báť. Nesmieš sa toho tak báť. Nesmieš sa toho tak báť. Čo ako to mám povedať? To som úplne nevedel, čo mám povedať, toto si ma úplne zarezal, ty kokos. Radšej dávaj otázky, lebo ja som dneska nejaká unavená mentálne. Ja už nepamätám nič. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milá Eva, veľa šťastia, zdravia. Sneh sa odpáchol do strechy. To už toto? Už ideš? Aha, dobre.